Štefana, hoj, som rada, že som u teba v ateliéri, u vás doma v Rimavskej Sobote po dlhých rokoch viackrát. A mohli by sme skúsiť na začiatok sa vrátiť k tvojmu štúdiu na Vysokej škole výtvarných umení, celkové k obdobiu okolo polovice 80. rokov, aj tej druhej polovice, ktorú si prežíval vlastne tu v Rimavskej Sobote ako mladý začínajúci umelec, v podstate solitér, akademicky vzdelaný maliar, s veľmi progresívnym programom neoexpresionizmu, postmoderný, bad painting. Ako si spomínaš na tie školské časy? No, spomínam si ako tak zvláštne, ale najskôr, aby som ťa uvítal, čo vítaj u mňa v ateliéri. Ďakujem pekne. V mojom letnom ateliéri. No, ja som mal taký handicap od začiatku. V podstate nemal som šupku, som sa ako taký samouk. Chodil som na gymnázium, ináš na tieto ulici, na ktorej teraz práve sedíme, čo je kúsok odtiaľto. A v podstate sa snažil nejak akože pochytiť niečo z toho, že čo budem vlastne robiť, čo by som potreboval na to, aby som mohol študovať vôbec na vysokej škole, lebo v nejakom druhom ročníku tej strednej školy mi to tak akože prišlo, že to je asi moja cesta, že toto by som chcel. Áno. No a tak hovorím, ako taký samouk som sa akože snažil pripravovať na to, vedel som asi, čo sa asi žiada. Uh-huh. No a potom na, nejde sa ďalej rozvádzať, ale na tretí krát v 79. ma nakoniec prijali na maľbu. Dvakrát predtým si bol v Bratislave, bol v Bratislave. Vtedy, a na maľbu si sa hlásil. Vtedy v podstate nebola iná možnosť len do Bratislavy ísť. Áno, áno. Tieto dnešné školy ako Košice alebo Bystrica, od tých sa ani nechyrovalo, však to bolo ako v podstate stred normalizácie. Ešte do Čiech sa podarilo sem tam niekomu dostať. Do Čiech to už bolo také komplikovanejšie, to ako, neviem proste ako to fungovalo, ale nebolo tak jednoduché poslať si ani prihlášku, tak ako, ako je to dneska. A tá ideologická rovina tam hrala rolu pri tých príjmačkách, že pôvod toho uchádzača, rodičov? Možno to hralo nejakú rolu, lebo však ja som ako bol z toho robotického pôvodu, čiže pôvod som mal dobrý. To bolo dobré. Dobrý, áno. Aj keď rodičia boli nestraníci. Mm-hmm. A ja som nebol nejak angažovaný v nejakých štruktúrach, nejaký socialistický zväz mládeže. Ani kandidátom strany a nič podobné som nebol. No ale to bola taký jedna, asi taká, dajme tomu, že výhoda. Potom, keď som sa dostal na školu a som spoznal mojich spolužiakov, tých bolo nás asi 30 celom ročníku, 33, ak sa nemýlim. Ale to vrátanie všetky architektúra, dizajn, školu, reštaurovanie, malba, socha, grafika, všetko, čo sa vtedy, akože, asi aj teraz sa na VŠV učí. No a tam sme si v podstate tak, čo sme sa tak ako spoznali, tak sme zistili, že sme možno 4 alebo 5 takí, ktorí nemajú nejaké zázemie, nejaké takú oporu. Také prominentnejšie. Umeleckých rodín. Umeleckých rodín. No, papalášských rodín a podobne, takých, že? Neviem, či papalášských, ale takých tých lepších rodín. Aha. Mohol by som detaily o tom rozprávať, ale áno, tak sa tomu ale dostali. Áno, ale vieme, no, že teda nemal si takýto background za nie, sebou. Nie, to som nemal a to som sa cítil v tom ako tak, akože trošku taká biela vrana, sa dá povedať, to, čierna ovca. Áno, nenápadný. No, nenápadný. No ja som bol totiž akože ma prijali na maľbu a to bolo taký rok, keď prijali na maľbu nás extrémne veľa. To znamená, že nie štyroch, ale nás prijali, tuším, šiestich. Šiestich, lebo to bolo ako, vtedy bol Laca Terena ako v ročníku, Sveťa Jilavského, Dana Brunovského. Ivan Čudaj, či ten neskôr Ivan Čudaj prišiel. Bol mladší. Hej. Mladší, áno. Potom Ivan Minárik tam bol, Marian Ruman, Mája. Áno. No a tak sme akože v podstate, grafici boli tam, že Ďuro Krivoš v našom ročníku a Peter Augustovič, áno, ktorý áno. Učí teraz na VŠVU. No slovom, ako som bol prijatý na maľbu, na prípravku, mali sme ako nového, akože pre VŠVU nového učiteľa, tohto Juraja Kresilu, ktorý prišiel z Prešova, mal prípravku. Hej, to sme boli aj s druhákmi,
Napríklad druhákom bol Maťo Kren v tom, ako áno, v tom našom ateliéru. Aj ste na plenér chodili do terénu v rámci prípravky? No, boli sme, chodili sme. Jeden plenér sme mali taký ako viac menej po súkromnej linke. To sme boli na Orave, u Ilavských na chate. Samozásobovanie, samodoprava a všetky tieto chalupa, kde nebola tečúca voda a ďalšie tieto výmaženosti, romantika, romantika, 4 km do dediny bolo pre všetko ísť batohom a podobne. Takže to bolo taký plenér. Ale vnímal si to pozitívne v tých prvých ročníkoch, hej? Pozitívne. Nejaká ideológia, tlak na vás, aby ste vstúpili do KS, ešte nebol? Nebol, aspoň si ja nespomínam. Mňa určite nikto nelanáril. Len ono tam už bolo vidieť taká nejaká, že taká predurčenosť, taká, že niektorí už boli ako keby vybratí, že vy budete tí lepší umelci. Mhm. To si pociťoval ako študent, že je tam určite také, hej? To bolo také tých, ktorí akože vyzvali, aby sa angažoval v tej SZM, aby potom boli takí, ktorí boli, neviem, či boli donútení, ale vstúpili ako do, ešte nie do komunistickej strany, ale za kandidáta. Členovia, čakatelia. Čakatelia, to boli čiže kandidáti. Čiže ten proces si prebiehali nenápadne. Prebiehali nenápadne. Od nás si ako vybrali zo pár ľudí, ktorí ako vypadali tak, že áno, oni budú tí kádrovo na tom dobrí. To áno, sa prejavovalo na tej vysokej škole. A potom sme boli my ostatní. Áno. Ktorí akože nepatrili ani tam, ani tam. Ani tam, ani tam. Ani tam. Čiže, a to potom, ale pre teba to bol benefit, že si mal pokoj, nie? Pokoj som mal z tohto hľadiska. Pokoj si mal. Nemusel som riešiť dilemu, áno, či nie. Tak. Ako mnohí ďalší. Lebo niektorí spomínajú, ale najmä tvoji rovesníci z pražského prostredia, že si pedagogovia a tá ideologická vrstva na škole vyberali aj nie eštebákov, ale udavačov. Že keď tu chceš prežiť, tak budeš sledovať, čo robí kolektív vo voľnom čase. No. Nechcem. Nestretol si sa s tým, s takýmto? No, aby som bol úprimný, tak vtedy som o týchto veciach viac menej netušil. Sladká nevedomosť, ako to funguje. Našťastie, áno. No, po prevrate, po 90. keď vyšli najavo Cibulkové zoznamy a tieto zoznamy všetkých spolupracovníkov, tak sme zistili, že náš najskôr kolega ako na komornej malbe u spolužiak docenta Stoklasa, vlastne, hej? Spolužiak, ktorým sme tam ako spolu fungovali, potom neskôr, ktorý sa stal asistentom, je vedený v týchto zoznamoch ako spolupracovník. Áno. Čiže sa, bolo to tam, ale si to nejak priamo nevnímal. Nevnímal som to, lebo som hovorím, o týchto veciach sme veľa nevedeli. Akurát sme sa čudovali nad tým, že on si chodí akože na západ každé leto v podstate na mesiac do Španielska, potom do Talianska, akože výmenný pobyt, čo bol medzi Bratislava a Perúžou. A to musela vtedy vysoká škola odobrovať. Musela odobrovať, doporučiť. Cestou na doložka, áno. SZM to odporúčalo. A tieto veci, akože vycestovať do zahraničia, do západ. Čiže to si registroval, že boli tam takíto ľudia. Boli takí. Boli takí. Dokonca vtedy fungoval taký nejaký výmenný systém. My sme mali spolužiakov, ja neviem, mali sme takú kolegyňu z Belgicka, niekde z Norska, či z Dánska. Dánska je taký, čo boli u nás na semester alebo na rok na stáži. Niečo ako Erasmus. Niečo ako Erasmus. A niektorí naši kolegovia tiež mali to šťastie, že zrazu mohli vycestovať do Francúzska, na Parísku École des Beaux-Arts. Áno, alebo áno. Na tú aplikovaných umení. Áno, neviem áno. Presne, ak sa to volá. A vieme aj, ktorí to boli. Čiže to ste registrovali. To sme registrovali do Talianska hneď v druhom ročníku, či treťom, náš jeden nemenovaný kolega. A my sa čudovali, že ako je to možné, lebo to nebolo ako teraz verejná výzva, že hláste sa. Hláste sa, to samozrejme. Istý vyvolený. Áno, áno, áno. No a tí vyvolení sa akože dostali na ten západ. Dostali dokonca aj na západ. Naučili sa tam tie jazyky. Proste akože mali taký, aj po skončení školy, mali také lepšie východiskovú pozíciu. Určite, jednoznačne, samozrejme. Áno, áno. A ešte bolo aj to také privilégium,
Ja som bol ako prijatý po prípravke na oddelenie komornej maľby. No to sa chcem vlastne opýtať, kto ťa vlastne viedol v tých prvých rokoch? No. V ateliéri si bol u docentky Lehockej? Nie, najskôr bol ten docent Kresila. Docent Kresila, áno. No a potom mali sme dve možnosti, ísť na maľbu ako monumentálnu alebo komornú. Komornú. Mm-hmm. A komorná maľba to bola taký ten outsider, lebo tam bol ten docent Stoklasu, ktorému nikto nechcel ísť. Prečo? No lebo mal takú povesť, že je to akože konzervatívec a proste ako... Tvrdo, hej, ide. Tvrdohlavý, hej, a ide iba za tým nejakým svojím. Na tú monumentálnu to bolo také akože... Tam išli tí, ktorých potom čakali tie veľké zákazky socialistického štátu. Áno, to vyzeralo lukratívne, lukratívne, že budú zákazky. No. Áno. No, čiže my sme boli na tej dvaja na komorné a ostatní, no traja išli na tú monumentálnu a ten štvrtý jeden, áno, ktoré nezobrali ani tam ten musel ísť na reštaurovanie, lebo nebol dosť dobrý pre tieto dve oddelenia. Áno. No a... Tak ty si bol na tom oddelení komornej malby. A okrem teda tohto docenta Stoklasa tam mal asistentov? On mal tam asistentov, najskôr to bol ten Dušan Stopiak, neviem, či si pamätáš. Áno, grafik. Grafik, taký grafik, bravúrny kresliar. Taká brunovského škola. Taká, hej, také. A potom aj tragicky zahynul. Uh-huh. A potom bol jeho asistentom Peter Polák. Peter Polák, áno. No. Že pri nás dokončili. A tam si bol 2 roky? Tam som bol 4 roky. 4 roky. Lebo to boli 2 roky a 4 roky. 2 plus 4, áno. Akurát sa stalo to, že niekedy v začiatkom 5. ročníka docent Stoklas nejak vážne ochorel. Áno. Proste vypadol skoro nejaký rok a vtedy ho zastupovala profesorka Lehocká. Aha, tak to bolo. Čiže jeden rok približne, áno. Tak, pri tom, že Stoklas ten bol taký ako taký dogmatik, taký vyžadoval taký nejak realizmus v štýle, ja neviem, taký, ja neviem, múdroch 50. rokov, aby som to tak pomenoval. Áno. Asi to bol jeho ideál a od toho nepustil ani napravo, ani naľavo. Čiže ja som bol ten zlý žiak, lebo ja som vždy mal ako svoju vlastnú hlavu a vždy som sa snažil si to robiť ako nejak podľa svojho, prekročiť tieto. No. A témy ste mali zadávané od semestra k semestru? No, ono to bolo tam, že v podstate témy ako také sme veľmi ani nemali. Tam bol akože... problém alebo projekt ten, že bol ako portrét, akt, figúra a na to bol vždy model. Klasické model, žánre. Klasické pravda, žánre, že? Že, krajina. Hej, krajina menej, to bolo menej. V rámci toho nejakého ako mimo ateliérovej práce alebo nejakých týchto plenérov. Ale toto portrét, figúra, akt, to bolo akože to naše a prípadne potom vyšší ročníkov, tá figurálna kompozícia. Áno. Takže priamo témy neboli nejak indukované? Tá ideológia sa tam nejako dostávala? Práve to bola akože taká zvláštnosť tohto tejto komornej malby, že neboli sme až tak doktrinovaní tými témami. Možno, tuším to, v 84. to bolo výročie Slovenského národného povstania. A tedy akože všetci povinne, aj my sme robili samozrejme ako témy, ako partizánov a takéto veci. Ale čo sa mi ako celkom páčilo, lebo to bolo ako dosť tak voľné. Áno. Na rozdiel od toho, že umalovávanie modelu. Samozrejme. Kolegovia, ktorí boli na tej monumentálnej triede, tam u Ivana Vychlopena, tak tí to mali zase svojím spôsobom ťažšie, lebo oni tie témy dostávali. Oni mali zadané témy, že teraz je také výročie, hen tam také. Tam tá ideológia bola taká eklatantná, pravda, áno. Dokonca niektorí tam donútili malovať portréty Husáka, lebo mal nejaké okrúhle jubileum. Áno, áno. Takže... Ale vy ste v tomto necítili nie, taký tlak, v tomto, svojím spôsobom ten Stoklas bol ako v tom dobrý, že ako nebol tam nejaký ideologický tlak. Bola to naozaj taká meštianská komorná malba, taká, že, taká trochu starosvedská. Áno. Kde sa akože neočakávalo to, že to bude nejaké oslava režimu. Áno. A tie prieskumy, ako prebiehali to hodnotenie? No prieskumy prebiehali tak, že ako, podobne ako dnes, že sme akože tú ateliérovú bilanciu za semester vyvesili po stenách. Akurát to, že
povedzme, Stoklas bol taký prísnejšie, čo sa mu nepáčilo, čiže to bolo, čo bolo také progresívnejšie a lepšie. To vieco vyraďoval. Pre istotu. Pre istotu a potom nám ako mohol ako dokazovať to, že aký sme zlí, ako sme, akože nezvládame situáciu. No. Čiže to bolo dosť akože stresujúce tieto veci. Áno. A taký mimo ateliérový život v tej Bratislave, mimo brány školy, chodili ste na výstavy, alebo ako ste sa stretávali so spolužiakmi? No, mimo ateliérový život bol akože veľmi ako veselý. Mm-hmm. Tedy ako bývali sme na internáte, skoro všetci spolu, ktorí akože dochádzali, lebo bol taký úzus, že všetci študenti VŠVU, ktorí boli ako odinakial, čiže z Vidieka, ano, mimo Bratislavy internát dostali. Ešte takí, čo boli niekde Trnava, Galanta, takéto blízke mesta. A kde ste mesta. Boli na Mlynoch? No, na Mlynoch sme na boli. Na Mlynoch ste boli, áno. Prvý rok to bol Horský park, ale to bolo v prvom ročníku, ale potom Atriáky na Mlynoch. A to bola taká, ste sa stretávali, no, aj debatili partia. Ste o umení. Po výstavách ste veľmi asi nechodili, že? Chodili sme. Ja som napríklad skoro každý deň chodil do, ako do SNG, do Slovenskej národnej galérie. Tam stále expozície, aj premenlivé výstavy, že? Mali sme to zadarmo, na študentský preukaz. Ale tak po obede, keď som sa potreboval niečo trošku si oživiť v pamäti alebo len sa niečo si pozrieť, aj som sa tam prešiel na hodinku, polhodinku. Takisto sme chodili na vernisáž, lebo však vernisáže boli veľmi veselé. Však tam bolo zadarmo, sa dalo najesť, aj vypiť si, takže prečo nie? A vnímal si, že tá povaha tých výstav, povedzme, to boli roky 79-85 tvojho štúdia, že tam tá totalita bola evidentná? Lebo po charte 77 sa na chvíľu pritvrdil aj ten výtvarný život. No, bolo to také rôzne, že väčšinou boli tie výstavy tých režimných výtvarníkov, áno, alebo väčšinou áno. Len týchto. Áno, áno. Poznali sme síce aj takých tých ako, čo boli proti režimu, alebo takých tých, tá šedá zóna, taká ako... Vnímali ste to, hej? Poznali sme, vedeli sme, ste o nich informácie. Pravda, že kto je Dano Fischer, alebo Igor Minárik, takýchto sme, akože vedeli sme o nich. Aha. Jankoviča to sme vedeli, len nikde ho nebolo vidieť, nikde ho vystavený. Nikde ho nebolo vidieť, áno. Oni si trochu robili výstavy buď v ateliéroch, na Slovenskej akadémii vied, výnimočne, že... keď spomínaš Jozefa Jankoviča aj Daniela Fischera. Ale tam vy ako mladúčky asi ste neprenikli nie. Do toho. My sme ich poznali. Aj by to bolo veľmi nebezpečné, že? Nie, to nie vôbec. To hrozilo vyhadzovom a takéto. Určite. Kedy sa nikdy s nikým nepáral. Ale registrovali ste, že to funguje. Hej, lebo však napríklad kolegovia, ktorí chodili na Šupku bratislavskú. Áno. Tak tí akože Ruda Filu poznali, lebo toho tam vychvalovali. To bol taký idol, taký vzor, proste učiteľa, aký by mal byť. Áno, áno. A potom aj tých ostatných, tuším, neviem, či tam Kordoša, alebo kto si tam spomínal. Ľubo Ďurček tam chvíľu bol. Ďurček bol inde. Ďurčeka som ináč osobne poznal, keď som študoval ako nadstavbové štúdium po gymnáziu v Bratislave. To som ešte napríklad nespomenul. To bolo aké štúdium, tá nadstavba? Ja som chodil na kultúrno-výchovnú prácu. To bolo Predstav si. Strednej knihovníckej škole a grafickej v Bratislave v Krasťanoch. A Ďurček tam učil... Pri tej poligrafickej priemyslovke? Neviem, čo to bolo presne to isté. Tam boli dve také. Čiže dva roky a tam učil Ľubo Ďurček, hej? Tam učil Ďurček, hej. Mm-hmm. Proste, tedy aký bol pedagóg? Aspoň krátučko ho pripomeňme. Mne pripadal z dnešného pohľadu ako veľmi zaujímavý, lebo on zadával tým svojim študentom, som sa zde zoznámil, lebo som mu ukazoval svoje kresby, lebo som hľadal kontakty na výtvarníkov aj v Bratislave. Áno. A on zadával také geometrické štúdie. Proste ceruskou, precízne. Priestorové štúdie, hej? Geometrické také, že také vlnovky, proste nejaké, ako urobiť akože kompozíciu štvorci, trojuholníku, A4-ky. Mm-hmm. To mi aj ukazoval také, že... Taká deskriptívna geometria také trošku. Také trošku deskriptívna. Mm-hmm. To aj vysvetoval tým, že toto nie sú akože umelci, lebo tu boli tí budúci poligrafy. Poligrafy, áno. Že učím ich akože v podstate ako nejakej tej výtvarnej kultúre. Presne. A presnosti pre tú poligrafiu. Preciznosti, hej, že... Práca tak to ti dalo, hej? Také, že doteraz si to pamätám.
on bol dobrý pedagog? No mňa neučil, takže neviem, aký bol, ale asi bol dobrý, lebo tými svojimi študentmi chodil na pivo a podobne. Debatoval s nimi. Mm-hmm. A vtedy on vyzeral veľmi tak ako seriózne, taký pán z bratku a v obleku. Áno, hej, že vôbec učiteľ, nebolo vidieť, že... Že je to konceptuálny umelec, že? Nejaký akčný umelec, to vtedy nebolo vidieť. Áno. Skôr taký, aha, ako naozaj taký seriózny gymnaziálny učiteľ pôsobil. Popri tom Filovi. No, čiže to, tak som poznal trvať Ďurčeka. Mimo vysokej školy. No, a to obdobie, ešte prepáč, ešte som chcela nadviazať na tú otázku, že to obdobie, kedy sa už nahlas hovorilo o Gorbačovovi a perestrojke, to ťa zastihlo. To boli roky 84-85. No, nás zastihlo, čo sa týka týchto zmien, taká vec, že my sme ako v podstate v úvozovkách pochovali dvoch generálnych tajomníkov. Áno. Lebo nejak v 83. zomrel Brežnev. A pamätám si, ako nastala také... Andropov. Taký akože, taký zmetok, že čo bude teraz? Čo bude teraz? Ako taký bude? Nepokoj. Nepokoj. Potom prišiel ten druhý, už neviem to, Andropov. Andropov. A ten tiež do roka a pol. A Černenko. Odišiel. Andropov, traja boli, áno. A potom Černenko, tuším Gorbačov už potom, keď som po skončení školy ako nastúpil, sa mi zdal. Ale v tom 84. On bol vo vedení komunistickej strany, nebol number one, ale presadzoval tieto reformy Dubčekovského typu. Ale nahlas sa ešte o tom nehovorilo, až keď si ty vlastne spromoval a skončil. Hej. No my sme tieto veci sledovali, lebo v podstate akože panovala taká všeobecná ako nálada, že v podstate tá gerontokracia, že tá musí odísť. Aha. A prvý akože ten geront ako zrazu vypadol z toho. Akože. Áno. Čiže čakali, očakávalo sa nejaké očakávalo zmeny sa, výrazné. Taký áno, sarkazmus áno. Ako v spoločnosti bol, že áno, že zás príde nejaký ďalší starec a uvidíme, ako dlho vydrží. Taká bola atmosféra. Čiže neočakávali sa nejaké veľké zmeny diametrálne, že by mohol prísť pád komunistického režimu vo východnej a strednej Európe. Tak ďaleko sme to o tom nerozmýšľali. To ste boli čerství absolventi. To vôbec. Akurát sme videli také, že čo sa v Poľsku dialo. To sme nás zvolali na nejaký aktív sezonácky. Tam bol mimoriadny stav, vyhlásený. A to nám akože snažili tam nás presvedčiť, aká je tam kontrarevolúcia a podobne. Áno, to bolo také veľké zhromaždenie, už neviem, kde to v Redute, v tom divadelnej sále Reduty bolo. Mm-hmm. A tam nás akože tak doktrinovali a čím viac nás o tom presvedčali, tak tým viac sme ako tomu neverili, že akože čo sa tu deje. Áno. A potom ja som mal tú výhodu a tu sme mali tú výhodu, že síce viedenskú televíziu sme nepozerali, ale budapešťanskú áno. Mm-hmm. A ten maďarský režim v tej v polovici 80. rokov, táto pozdného kádara, to už bol ako veľmi liberálny. Mm-hmm. Oni v podstate z mosta do prosta veľa vecí vypovedali, o ktorých sme to netušili. Takže odtiaľ si mal zdroj informácie a dalo sa vytušiť, že to dlho nevydrží ani dalo tu. Sa, že tá forma sa musí nejak zmeniť. Áno. Potom prišli tie ďalšie veci, ja neviem, Černobyl po 76. a to už sa nedalo udržať. Proste ako to bublalo pod pokrieku a to vyšlo na jeho všetko. Keď spomínaš ten presah na Maďarsko, nielen televízia, ale aj cestovanie, pravda, že za výstavami. Pravda, že? Takže odtiaľ si mal dobré informácie aj o vývine vlastne tej súdobej malby západné Nemecko, Taliansko, Amerika, hej? Tak, dostával si sa k informáciám. Celkom dobré, tam som vedel, ako cez časopisy aj. Pravda. A sme pomerne často chodili do Budapešte, lebo z Bratislavy však chodil vlak. Áno. A pomerne lacné to bolo, krátka doba, že ráno sme šli a večer sa vrátili na sobotu. A vynikajúce výstavy boli vtedy. Mm-hmm. Také, čo u nás by ako neboli možné. Napríklad, ja neviem, si pamätám výstavu Viktora Vasareliho z Ipnemiseti, velikánsku výstavu abstrakcie to bolo. Tuto by to neprešlo, štúdia. Neexistuje. A to bolo ohromná, formalistické, abstraktné umenie, neexistuje. Takisto toho Tihamiera Ďarmatyho, to bol taký maďarský abstrakcionista, vtedy už mal nejaký cez 70. Čiže už bežali takéto výstavy. Boli také výstavy, to čo by sme u nás akože si nevedeli predstaviť, že by to mohlo byť. Áno, áno. Lebo u nás aj abstrakcia bola akože niečo zakázané vo voľnom umení. Mm-hmm. Bolo prípustné ako doplnok nejakých architektúr, alebo proste áno. Ako... Čiže bol si relatívne dobre informovaný,
mierim k tomu neoexpresionizmu, k tej vlne novej malby v západnej Európe. V tej literatúre, ktorú máme, katalógy aj nejaké výstavy, čo prebehli, sa väčšinou uvádzajú také dva zdroje tej našej postmodernej malby. Transavantgardu údajne Daniel Brunovský sem importoval formou katalógov z výstav. Videl to Alla Prima v Miláne. A druhý zdroj bol akože Nemecko, hej, západné Nemecko samozrejme, čiastočne aj východné. Ale potom je tu bad painting, americká scéna a tá tvoja ranná tvorba, pozdné 80. roky, mi skôr koreluje ako keby tá americká bad painting. Skôr. No, skôr než tá západoeurópska postmoderná. Ono je to tak možné. No, aby som ťa tak doplňal, upresnil, tak asi prvý, ktorý doniesol informácie o tejto takomto malovaní, bol naozaj ten Dano Brunovský, ktorý bol, neviem, či v druhom, či treťom ročníku, ale zase v druhom ročníku už bol v Taliansku v Ríme. Bol nejaký niekoľko mesiacov tam bol. Neviem, či bol na nejakej škole, ale to bolo v rámci nejakej tej výmeny. To mohli byť roky 81, 2, povedzme. 81, tak asi. Áno, hej. Tak. Tá, myslím, že to bol ten letný semester, čiže na jar. Na jar 81 tam bol v Ríme. A on teda doniesol také, že aj katalógy, ale hlavne, ako sa zmenil tej svojej tvorbe voľnej, lebo on mal také privilegované postavenie. Ako, určite, ako vieme, syn profesora. Syn profesora, a on si mohol dovoliť to, že robiť si, ako sa to jemu akože hodí. Áno. Ako je mu to prirodzené. Čo my ostatní sme nemali. Ja som študovala, začala som 79, dejiny umenia, kunzistóriu, volalo sa to vtedy veda o výtvarnom umení. A tak v druhom ročníku, a možno už aj na konci prvého, že poďme si pozrieť prieskumy na VŠVU. Hej, tak sme videli, že sa tam odrazu okolo toho roku 81, 2, 3 začína inak malovať. A samozrejme Albina Brunovského každý poznal, každý študent. Takže, o, toto je jeho syn, že aká drzá malba, hej, arogantná, také, hej, také, taká skicovitá. Takže to bolo také očividné, čo spomínaš, že bolo to importované už počas tvojho štúdia. Tak, také bolo. Potom mali sme aj také, ja neviem, viem, že pani Peterová bola na Bienále v Benátkach svojho času, neviem, nejakom 83. či kedy mohlo byť. Áno. Tak akože doniesla nám diáky, nám premietala, že čo tam videla, nafotila. Tak sme videli také nejaké tú nemeckú expresiu, tú taliansku. To už tedy tam bolo. Áno, áno, áno. No, a potom takisto kolegyňa ako Simona Tauchmanová, Bubanová, ona tiež mala to šťastie, že mohla vycestovať ako nejaká štvrtáčka či piatáčka do Paríža na tú École Nationale. Áno, taký pobyt, hej. Pobyt nejaký, tiež nejaký poloročný. A ona dovtedy malovala takým tým hladkým štýlom. Taký, áno, áno. To si pamätáš, že taký veristický, môžeme povedať, áno. A potom prišla odtiaľ a zrazu sme nepoznali, že od koho je tá malba, že to ona namalovala takým uvoľneným, takým expresívnym štýlom. Mm-hmm. Proste tak ju to tam zasiahlo. Potom sa samozrejme vrátila k tomu takému hladkému malovaniu. A ty sám za seba, tá ranná tvorba, kde si tie zdroje nachádzal? No, aby som sa teda dostal k tomu, však ja som mal hlavne cez tieto maďarské alebo aj české zdroje. Zdroje. Cestičky. Povedzme, ma vtedy zaujala aj tá taká česká expresívna malba. V Bratislave bola výstava, že Josefa Jíru. Neviem, či si to pamätáš. Áno. Taký čierno-biele, také pastózne, také masívne, akože šťavnaté obrazy, malovanie. Tak aj to, zaujalo, aj to ma hej. zaujalo. Takisto taký figuralizmus, aký robil František Ronovský, mal tiež výstavu v Bratislave. No a potom v Budapešti som videl niekoľko výstav takých, že to štúdia mladých. Áno. A to už boli také výstavy, tá, naozaj taká tá divoká expresia. Divoká malba. To inštalácie maliarské tam boli. Proste výstava bola tak urobená, že nie že ako obrazy navešané na stene, ako by to boli zvyknutí, ale poopierané o seba, vysiace zo stropu, všelijaké kóje porobené, osvetlenie. Úžasné. A taká tá drsná, taká naozaj tá malba takovouto hrubou štetkou, temperamentná, taká temná. Už to tam väčšinou bolo na scéne, to tam bolo hej. V tých prvej polovici 80. rokov to bolo.
Úžasné. A čo si robil ako diplomovú prácu? No. Ja som robil ako diplomovú prácu potom také figurálne kompozície, takú umiernenom, expresívnom. Bolo to na tému, tuším, rodina. To bola tá výhoda, že na tej komornej malbe som sa nemusel nejakej politike venovať. Tak, tak. Čo je taká že téma rodina? Že nehnali vás do závodov, že chodte robotníkov malovať? Nie. To boli tzv. Civilistické témy. Také, také, že, hej, že bežného rodina, života. Rodina, každodennosť, hej. Áno. To boli také väčšie formáty. Aha. Aj to bol problém, lebo u nás nebol zvyk, akože komorná malba to mal. Metrový obraz to už bolo akože akurát väčšie veľké. Väčšie plátno, áno. A väčšie plátno, ako ja neviem, nejaký 140 na 160, to už áno, bolo priveľké. Na ten akože žáner. Mm-hmm. Čiže ja to som bol tiež taký rebel ako v tomto. Ako si obhájil tú prácu? Tak ako som to obhájil tak, že medzi tým som ešte sa aj do nemocnice dostal v poslednom ročníku. Peripetie, zápal, hej. Pečenie. Žltačka, v čase čiže, teda to v čase, finále štúdia. V čase finále, 2 mesiace v nemocnici. A mal som to síce ako rozrobené ešte v zimnom semestri, ale toto sa stalo nejak začiatkom februára, takže som niekde do konca apríla bol v nemocnici. Ale potom stíhal PNK. Si tie obhajoby, ja som to stihol, v riadnom termíne. Som, dopísal som, domaloval som, ako sa to už dalo. No, nebola to veľká sláva, ale som akože prešiel a celkom pozitívne to bolo ako zobraté. Zobraté. Takže, čiže si myslím, že rok predtým, čo som robil také semestrálne práce, to bolo pri Lehockej. Áno. To boli akože také lepšie veci. Zo spätného pohľadu, také voľnejšie. A áno. Vtedy som, tuším, jediný mal jednotku z celej ako katedry maliarskej. To bolo najlepšie. No vidíš. Chodili ako pozerať. Ale to stačilo na to, aby sme, že sme sa zbavili toho tlaku stoklasov a Lehocka nám dala takú voľnosť, akože robte si asi, čo uznáte za vhodné. A po škole si sa vrátil hneď do Rimavskej Soboty? No to vyplývalo z toho, že som bol že stále na PNK. Aha. Takže som sa akože voľky nevoľky vrátil domov. Áno. Proste do rodičovského, k mame, rodičovského bytu. A stále som sa ešte liečil. Mal som dosť ako prísnu diétu, proste strava, lieky som bral. A to trvalo ešte, snáď ešte do Vianoc toho roku. Mm-hmm. Ale medzi tým som vedel pracovať, lebo ja som už mal tu ateliér. Už akože posledný ročník štúdia. Už si to mal ateliérové priestory. Kamarátom som mal ateliér. Ako. Mm-hmm. A som tu akože dokončoval veci, čo som si doniesol z Bratislavy. Áno. Lebo som ako veľa vecí si doviezol, nové som začínal. Čiže som ako permanente prešiel do takého, že... A na tú ročnú vojenskú službu si musel ísť? Na tú som sa vyhol nakoniec, lebo ma stále odkladali kvôli týmto problémom. Áno. Zdravotným a nakoniec som sa dostal do toho veku, keď už som akože bol mimo toho odvodovej povinnosti, takže som sa vyhol tomu roku. Áno. No, takže som mohol kontinuálne pracovať. A bol si v slobodnom povolaní. V slobodnom povolaní. A čiastočne som tu na mieste Zuške učil. Mm-hmm. Nejakú chvíľku. Na taký kratší nejaký rok som vezok. Učil. Som ako zastupoval kolegyňu, ktorá odišla na matersku. No, poberal som to absolventské štipendium. To bolo krátke. Absolventské štipendium. To bolo to ročné. Áno. Ale to stačilo na prežitie. Tak. No a to, čo sa možno k tomu dostaneme neskôr, hneď po škole mi ako tu miestne múzeum kúpilo nejaké 2 obrazy, ktoré ako takže za tú slušnú cenu dalo sa prežiť. Dalo sa prežiť. A neskôr, v nejakom 88. som získal také štipendium, že dielňa mladých. Mm. To bolo už také, že na úrovni priemerného mesačného platu. Vtedy som 3 roky poberal takú podporu. Áno, áno. No a samozrejme... Dalo sa akože celkom ako dobre vyžiť ako z predaja. Mm-hmm. Ja neviem, robil som také krajinky, čo cez dielo sa predávalo. Áno, áno, áno. Také, takzvané zákazky v úvodzovkách. Zákazky. Mal som aj jednu monumentálnu zákazku, ale to bola prvá a posledná, lebo tam už potom prišiel prevrat v 89. A padlo to a padlo celé. To. Áno, áno. No. Čiže z tohto hľadiska som sa akože celkom... No a potom prišlo aj to, že výstavy aj v Bystrici. Si pamätáš, v 86. bola prvá tá spoločná výstava. Tam sme sa tuším aj spoznali. Mm-hmm. Takže ten nejaký, že tá rozbehlo. Aktivita akože u mňa neochabla.
Áno. Aj potom aj, ani vďaka tej chorobe, ani nič. Čiže tako to prešlo. No a čo ešte by som dodal k tomu, že ja som viac menej programovo pokračoval v tom figuralizme, lebo som mal taký pocit, že keď som sa už do toho pustil v tej škole, to sa dopracoval do isté nejako štádia, áno, čo ma celkom začalo baviť, tak treba to ešte dať tomu nejaký ten punc, tú korunu. Áno. Proste treba to dotiahnuť do konca. Dotiahnuť, áno. Čiže ako keby som si dal ešte ďalšie 2-3 roky takého samoštúdia, mm-hmm, ako s tou figúrou. A potom to prišlo, že tú figúru som akože poňal, začal ponímať tak naozaj tak expresívne, voľne, tak alternatívne. Aj tá materiálová malba k tomu. Materiálová malba, hej, že kolážovité kompozície, fragmenty. Aj zložité témy, že? Aj témy také tie existenciálne. Áno. A v tom ma podporovalo to, čo aj ty hovoríš, že taká nejaká vedomosť, ktorá už vtedy bola, že ako malujú, ja neviem, Taliani, ako taká sa maluje v Nemecku, jednoducho toho ako prejavu. Sa v Amerike, áno, Francúzsku, áno, to o tom veľa nevieme, ale tam to tiež bolo. A som si tak vedel vybrať, že povedzme ten nemecký prístup nebol pre mňa až taký motivujúci, ale treba ten taliansky alebo ten americký skôr. Mm-hmm. To bolo také, že také ako keby intelektuálnejšie. Áno, áno.